Ahoj, čau, dnes tu mám pre teba ďalší krásny drevodom. Opäť si tu môžeš na fotke pozrieť rozlohu celého domu, ako aj jednotlivých izieb. Vzadu nájdeš priestrannú terasu, na ktorú vieš vojsť priamo z obývačky cez HS portál. A z terasy rovno do suseda, bo popač, jaký bazénik majú vedľa. Po vstupe do domu cez dvere, no nie, cez okno, máme hneď výlez na povalu a pokračujeme do obývačky s kuchyňou o výmere rozľahlých 45 metrov štvorcových. Jak sebe vypijú, tá sa tam ani nenajdu. Takto pôjde kuchynská linka a možno aj sklad potravín bude skrytý v nej. Z obývačky pokračujeme ďalej, kde na pravej strane je vchod a na ľavej strane je technická miestnosť. Pokračujeme po ľavej strane kúpeľňou a ak sa rozhoduješ, či chceš drevodom, pretože tvoja žena chce niku v kúpeľni, tak to nie je problém. Z kúpeľne smerujeme do spálne, kde bude osobitná kúpeľňa, ako aj osobitný šatník. A milé dámy, teraz niečo pre vás, keď budeš chcieť firhangy na okna. Pozri, takto ti ich krásne schováme do stropu. Pokračujeme ďalej do takto veľkého šatníka a nakoniec už len dve detské izby.